Toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Prekonali COVID, no naďalej trpia dôsledkami tohto ochorenia tzv. Post-covidovým syndromom. Ten ich vyradil z práce a aj z bežných ľudských činností, na ktoré sme naučení. Už len cesta do obchodu alebo do kuchyne je niekedy taká vyčerpávajúca, že musia oddychovať aj niekoľko dní. Mojím hosťom je dnes Eva Tudia Vondáková. Dobrý deň, dobrý vítajte. Deň, vy ste vlastne jedna z tých, ktorí post-covidový syndrom majú. Viacerí z vás ho nazývajú síce long covid, ale viem, že aj ministerstvo, aj vlastne poisťovne hovoria o post-covidovom syndróme, takže zostaneme pri tomto názve. Viem aj to, že viacerí z ľudí, s ktorými som sa rozprávala aj s vami, vlastne mali ľahký priebeh covidu. Áno. Takže skúste vlastne povedať, ako to celé začalo a ako ste zistili, že vlastne čo vás trápi, aj keď pri tejto definícii sa ešte pristavíme neskôr. Ja som teda na COVID bola aj hospitalizovaná, ale nebol to taký ten ťažký priebeh. Bola som chvíľku na kyslíku a po prepustení z nemocnice vlastne sa stav nejak zastavil, že sa to nezlepšovalo. Stále som bola veľmi vyčerpaná, veľmi dýchavičná a vôbec teda neprichádzalo k nejakej úlave. Mala som tam podozrenia aj na zápal srdcového svalu, lebo teda tie príznaky boli také rôznorodé, čiže rôzne vyšetrenia som absolvovala, bola mi diagnostikovaná astma a teda stále nejaké zápalové hodnoty boli zvýšené. Takže som si prešla rôznymi špecialistami, ktorí akoby nenašli nič iné ako to, že som prekonala COVID, tak sa začali prikláňať k tej diagnóze, že je to vlastne niečo po covidové a aj tú astmu, ktorá sa spustila, aj zápalové hodnoty, ktoré boli stále vysoké a nejaké autoimunitné vlastne hodnoty som mala pozvyšované, trombofíliu, tak to začali vlastne potom tak nazerať na to, že to je ako následok covidu. No a pretrváva to v podstate dodnes, čo je už 21 mesiacov. Boli ťažšie aj ľahšie obdobia, ono sa to tak akoby strieda, ale nikdy neviem predvídať akoby, že čo bude. Viem, že keď mám nejakú väčšiu aktivitu, tak potom bude ťažšie. Ale tých vplyvov, ktoré na môj stav vplývajú, je veľmi veľa. Stačí zhoršené počasie, alebo menštruačný cyklus, nejaká bežná víróza. Čiže hociaká taká mini záťaž ma vie veľmi unaviť a že to telo netoleruje to, čo predtým. Spomínate 21 mesiacov. Mnohí sú vlastne na takom podobnom čísle, s ktorými som rozprávala, že prekonali COVID a vlastne rok aj dlhšie už hľadajú spôsob, ako sa z toho vyhrabať, ak to poviem tak ľudsky. Spomínate viacerých lekárov, špecialistov. Viem, že aj vy ste si prešli tým, že ste išli od lekára k lekárovi a viem, že aj vy ste narazili na to, že mnohí vám ani neverili, že teda je to zdravotný problém, lebo vlastne vo viacerých prípadoch zaznelo, že to nie je problém vlastne tela, ale problém hlavy. Áno, toto sa stáva veľmi často. Ja som mala aj takú skúsenosť, ale viac som mala tých pozitívnych, možno aj tým, že som teda zdravotník, alebo teda som sa dostala do tých správnejších rúk, uvedomelejších. Ale ľudia, ktorí sme teda na facebookovej stránke, kde zdieľame svoje príbehy, tak majú veľa takýchto negatívnych skúseností. A vlastne potom je to pre nich o to viac ťažšie a frustrujúce, že im nikto ani neverí a nevie, tým, že sa to nevie úplne objektivizovať tými laboratórnymi rôznymi testami a vyšetreniami, tak sa to zvaluje akoby na psychiku a na niečo, čo nie je uchopiteľné. No. Spomínate facebookovú skupinu, kde vlastne ste členom, ktorá má názov Long COVID, ak teda dobre viem, Slovensko-Česko. Áno. A kde vlastne sa našli ľudia, ktorí trpia týmito problémami po covide. Viem, že to nie je, ale nedá sa povedať, že by to boli úzko profilovaná, teda pokiaľ ide o vek
vlastne týchto ľudí. Sú to mladí, možno stredná generácia, ale aj starší ľudia. Áno, je nás tam veľa pomerne mladých alebo v produktívnom veku. Sú aj starší, ale úplne tí starší asi nevedia ešte úplne, že s Facebookom a tieto platformy využíva, takže naozaj sme tam ľudia v produktívnom veku, veľa aj športovcov alebo ľudí, ktorí predtým vôbec netrpeli na žiadne ochorenia a aj veľa lekárov, hej, ktorí vlastne tiež nevedia si pomôcť a zdieľame tam teda svoje skúsenosti jednak s lekármi alebo s rôznymi alternatívnymi spôsobmi liečby, čo komu zabralo, alebo sa povzbudzujeme, keď je ťažko. A stále pribúdajú noví, keď je nejaká reportáž alebo nejaká osveta, tak potom sa prihlásia ďalší, že super, že existujeme, že našli miesto, kde patria, kde im ľudia rozumejú a vďaka nám si aj rozumejú vlastne, že čo sa s nimi deje. Vzniklo aj občianske združenie Long COVID, asociácia Long COVID, ale teda keďže členovia sme všetci s týmto ochorením, tak je dosť náročné robiť nejaké aktivity a vyvíjať, lebo tých síl máme málo, ale teda snažíme sa nejak hlásiť o slovo do sveta, že sme tu, že nás je veľa a potrebovali by sme nejakú pomoc zvonka. Keď spomínate, že vás je veľa, tak ja spomeniem, že Ministerstvo zdravotníctva na otázku televízie JOJ, či vlastne eviduje post-covidový syndrom a teda množstvo ľudí, ktorých postihol, nám odpovedalo, že ide zhruba o 30% vlastne ľudí, ktorí prekonali COVID. A podľa tých záznamov na NCZI, koľko ľudí na Slovensku prekonalo, bolo to 1 800 000 plus niečo. Vlastne by post-covidovým syndromom, ak to prepočítame, mohlo trpieť 90 000, ale aj viac ako 500 000 ľudí. A to je už podľa mňa číslo, ktorým sa treba zaoberať. Určite. Zaoberajú sa vami vlastne ministerstvo, nie, alebo poisťovne, alebo ďalšie orgány? Nie, nestretli sme sa s tým a ani ľudia, ktorí sa tomu teda aktivnejšie venujú v rámci našeho občianskeho združenia, tak nenašli nejakú ochotu k spolupráci alebo k venovaniu sa tomu. Budeme pokračovať v tejto téme. Ja sa pristavím pri tom, keď ste spomínali, že sú medzi vami aj mladí ľudia a športovci. Jedným z nich je Michal Dendeši. Michal Dendeši bol aktívny športovec, pokiaľ nedostal COVID. Robil veľmi náročný šport. Ak si dobre pamätám, dvíhal veľmi ťažké váhy, robil arm wrestling a vlastne COVID úplne všetko v jeho prípade zmenil. Ja som vlastne prekonal COVID koncom roka 2021, začiatkom roka 2022 s tým, že bol ľahký priebeh, no a po pár dňoch som vlastne pocítil také divné preskakovanie srdca. Bol som na kardiológii, všetko vlastne bolo v poriadku, potom som ešte bol relatívne v pohode 3 mesiace, no a potom začali už tie obrovské problémy. No a potom prišli problémy s vysokým tepom, že človek mal pri sedení, ako napríklad teraz sedím, mal tep 90-100, čo není normálna vec. Pri normálnej chôdzi 140, pri práci 160-170, čo taký tep som mával takedy ako športovec, keď som dvíhal ťažké váhy. Človek prešiel do záhrady po rovine a naspäť od domu a zadýchal sa a nohy ho začali boleť, aké by zabehol maratón. Spravil som nejakú menšiu fyzickú aktivitu a bol som odradený na 4-5 dní. Ležal som v posteli, bolo mi nevoľno, bola to nevoľnosť pri cestovaní autom a nevedel som si vysvetliť, či vlastne z čoho. Aj mne sa podarilo nájsť takého doktora po vyše roku, hej, môjho kardiológa veľmi dobrého, ktorý vlastne usúdil, že tieto problémy sú po covide a videl to aj na vlastne tých výsledkoch krvi, kedy som mal vlastne vysoké zápalové hodnoty, takže to bol jediný doktor, ktorý mi proste dokázal povedať, áno, máte to po covide, trpíte long covidom a to, že vás ostatní posielali ku psychiatrovi, no tak ja za to nemôžem. No tá úroveň ako pred covidom není ešte zatiaľ, ale dúfam, že raz bude. Ja to hodnotím tak na tých 80%, že už som fit. Michal spomínal viaceré symptómy. Viem, že tej vlastne skupine na sociálnej sieti ľudia spomínajú, mnohé sa veľmi podobajú alebo zhodujú. Ja si pamätám s prvou reportážou, keď sme oslovili vlastne niektorých ľudí, spomínali bolesti hlavy, ktoré prichádzajú, neodchádzajú, alebo stav, že sa cítia ako opití, alebo ako hovoril Michal, že sedia v aute, ten stav, ktorý ja síce nepoznám, ale viem o ňom, že je vám zle v aute, potrebujete liek. To je jedna časť. A druhá časť je,
že ak aj išli k lekárovi, tak dostali lieky, ktoré nepomáhali. Možno keby sme vedeli povedať, že čo všetko vlastne ľudia spomínajú, že ich postihlo. Tých symptómov je veľmi veľa, sú rôznorodé, ale áno, veľmi sa prekrývajú a sú podobné, alebo tá kvalita je taká, akú väčšina z nás nezažila pred covidom. A keď si to tam popisujeme, tak vlastne vidíme v tom veľkú podobnosť, že sú to vlastne také stavy vyčerpania, hlavne ponamahového, hej, že stačí malá nejaká námaha, potom príde stav úplného vyčerpania, do toho až bolesti kĺbov, tie bolesti hlavy, niekoľko dní trvajúce, dýchavičnosť je veľmi častá, tá tachykardia, hej, pri zmene polohy hlavne. Potom aj neurologické problémy bývajú často zabúdanie alebo taká netolerancia zvukov, svetla, viacerých podnetov naraz, ako by ten mozog bol unavený. Hej, to tam tiež popisujeme, že bolí ma mozog, že cítime si úplne akoby vnútro tej hlavy, že je unavené, vyčerpané, nemáme kapacitu treba ščítať, alebo teda na nejaké mentálne činnosti. Tie bolesti kĺbov tiež často popisujú rôzne, alebo sa im až vykrúcajú, hej, končatiny, kĺby, že úplne veľké bolesti, zvýšené teploty, zimnice, hej, tie zvýšené zápalové hodnoty, také jemne zvýšené, čo ešte nie je úplne na antibiotika, ale stále vlastne pretrváva nejaká tá vírusová aktivita. A to je taký nepríjemný stav, ako keď máte vírózu, tie prvé 2-3 dni, tak my to máme vlastne akoby stále, čiže tie zimnice, zvýšené teploty a ako pocit, ako keby máte chrípku alebo vírozu, vlastne nepretržíte. Ale ani chrípka, ani víroza to nie je. A nie je a nedá sa to vlastne liečiť dostupnými zatiaľ liekmi alebo nie sú na to možno. Aj vy ste to spomínali, aj viacerí ľudia, s ktorými som rozprávala, že teda obišli viacerých lekárov, poprípade hľadali lekárov, ktorí by mali porozumenie. Čím to je, že vlastne tí lekári sa k tomu stávajú? Nechcem ich házať všetkých do jedného vreca, ani náhodou, ale že sa k tomu stávajú buď opatrne, alebo teda úplne odmietavo, pretože vlastne pani, ktorú budeme počuť, spomínala, že vlastne že bola označená za hypochondra, pričom ale ona svoju prácu miluje, ale nemôže ju vykonávať. Neviem, či je to nedostatočnou edukáciou, alebo tým, že testy, nedá sa to objektivizovať, hej, čiže treba len veriť tým pacientom a rozumiem, že sú aj niektoré psychické diagnózy, ktoré sa prejavujú telesne, hej, ja len doplním, že vy ste odborník vlastne, psychológ. Áno, psychologička, hej. Čiže môžu to vidieť takto, že či nejde o nejakú teda takú larvovanú depresiu, ktorá sa prejavuje somaticky a nevenujú potom už viac tej diferenciálnej diagnostike. Ale je to na škodu, lebo naozaj v tomto prípade nejde o takýto prípad a pomaličky sa ale stretávame s tým, že keďže aj veľa lekárov, ktorí sú v našej skupine, majú long covid, tak sa snažia edukovať svojich kolegov alebo robiť nejaké také aktivity. Čiže trošinku, malinko sa to akoby zlepšuje. No, snáď hej. Ale stále by bolo treba nejaké systémové riešenie, hej, že nejaké také možno centra, kde by potom sme sa mohli akoby liečiť. Alebo porozprávať, alebo teda vlastne zistiť, že koľko vás je a že to je problém pomerne veľkej skupiny už teraz v súčasnosti. A to si myslím, že veľa ľudí o vás nevie. O tom, že existuje stránka, kde sa vlastne zoskupili ľudia s týmto postcovidovým syndromom, alebo ako sme hovorili, sú to ľudia, ktorí nepoužívajú internet alebo sú v staršom veku a nemajú tú možnosť vlastne prostredníctvom internetu konzultovať. Áno, a keď každý obvodný lekár má zopár takýchto nás pacientov, tak možno ani nemá v súčasnej dobe teda veľký nápor na lekárov, veľa pacientov majú, tak možno nemá čas, motiváciu, ako by sa venovať tomuto syndromu, čiže by bolo fajn, keby boli nejaké centrá alebo špecialisti, ktorí by vlastne sa venovali iba nám, no ale... Ako to funguje v zahraničí? Máte nejaké informácie vlastne? Alebo možno aj v Česku, keďže vlastne ste v jednej skupine aj s českými obyvateľmi, ktorí prekonali COVID a trpia ďalej týmto syndromom? Čo viem, tak v Česku je to podobne ako u nás, že tam teda popisujú pacienti, že nie je to o nič lepšie. Ostatné krajiny nemám informáciu.
Ak sme hovorili, že sú to ľudia, ktorí vlastne nemôžu vykonávať bežné činnosti ani svoju prácu, tak televízia Joj sa rozprávala vlastne s Dankou, ktorá by chcela ukončiť svoje vysokoškolské štúdium a vlastne mať možnosť sa aj zamestnať, ale nedarí sa jej to práve pre jeden zo syndromov, ktorý sme spomínali, alebo teda sprievodný znak tohto syndromu, a to sú bolesti kostí. U nej je to konkrétne o bolestiach chrbta, ktoré sú neznesiteľné, a priznám sa, že keď mi o tom rozprávala, tak som si ani nevedela a ani dodnes si neviem predstaviť, ako vlastne funguje v bežnom živote. Ja som nemala problém zistiť, či je to long covid, pretože mi to práve začalo už počas akútnej fázy covidu a bolo to 14 mesiacov dozadu, takže odtedy to trvá. Mne konkrétne to spôsobuje problémy na chrbte, so svalmi na chrbte, a vytvárajú sa mi vlastne spazmy svalové, také silné, že mi to v podstate bráni v pohybe, alebo bráni mi to v takých každodenných činnostiach, sedení, státi, čiže akože u mňa je naozaj, že bezpečná poloha iba ležať. Keď ste zistili, že sa niečo deje, predpokladám, že ste vyhľadali lekára alebo ste hľadali pomoc u lekárov, s akou odozvou ste sa stretli, po prípade koľkých špecialistov ste museli navštíviť, alebo dopatrali ste sa k tomu, kým vám vlastne povedali, že o čo ide? No, špecialistov, to vám ani nepoviem číslo, lebo bolo ich naozaj veľa. A v podstate sme sa nedopatrali k ničomu, lebo lekári v podstate nevedia, tak ako nikto zatiaľ nevie, že čo to presne spôsobuje ten covid v tele, ale v podstate sa riešia iba symptómy. To znamená, u mňa sú symptómy na chrbte, to znamená, riešia rehabilitácie, rôzne obstreky a takéto veci, ale sú to v podstate iba pomocné veci. Tým, že nevieme príčinu, tak nevieme ani liečbu nemáme, takže zatiaľ sa to ako keby nejaké zlepšenie tam veľmi nenastalo. Môžete pracovať? Môžete vykonávať svoju prácu? Nie. Ja som informatik, takže, alebo teda momentálne doktorant ešte, ale moja práca je na počítači, to znamená tým, že nemôžem sedieť za počítačom, takže je to obtiažné z toho dôvodu, že neviem, dokedy takto budem fungovať. To znamená, že nemôžete dokončiť svoju prácu a tým pádom sa ani neviete zamestnať, ak teda dodržiavam tú dobrú postupnosť. Áno, presne. Ja som momentálne, čakám na posledný rok doktorandského štúdia. To znamená, na to, aby som ho dokončila, potrebujem dopísať dizertačnú prácu, potrebujem ten výskum dorobiť, čo zatiaľ nemôžem. To znamená, a prerušiť štúdium alebo skončiť štúdium pre mňa rovnako nie je riešením, pretože kto ma zamestná, keď nemôžem pracovať. Takže zatiaľ ako keby cesta z tohto tiež je otázna. Ja sa chcem spýtať, 21 mesiacov spomínate, vy konkrétne môžete pracovať? Alebo pracovali ste v tom období? Nepracovala som. Požiadala som o invalidný dôchodok, ale keďže sa nič nehýbe, prerušili konanie, že nemajú ľudí, ktorým by ma preposudili, tak som skúsila sa zamestnať teraz na 2 dni v týždni. Je to úplne nové. Prvé, vlastne trikrát som bola zatiaľ v práci. Mám zamestnávateľa, ktorý je ústretový a vyšiel mi teda v ústretí. Ale je to veľmi ťažké, pretože som deň v práci a potom ďalší deň som ako úplne musím naberať silu. Čiže tie 2 dni ma stoja všetku energiu a tie ostatné dni sú potom o rehabilitácii. Ale už to bolo vlastne neúnosné byť, jo. Teda rok som bola na platenej PNK a ďalších 8 mesiacov na úplne bez príjmu, čiže skúšam, ale neviem, dokedy to vydržím. Určite sa nebude dať navyšovať. Mala som takú víziu, že možno, že pomaličky, ale zatiaľ to som rada, že zvládnem tie 2 dni a je to veľmi, veľmi ťažko a s bolestiami. No. Vy ste jedným z tých, ktorým sa aspoň takto podarilo. Viem, že Michal si našiel inú prácu, nemôže robiť to, čo robil predtým. Viacerí ľudia teda museli zmeniť vlastne svoju prácu, pretože ju nemohli vykonávať, napriek tomu, že ju mali radi. Viacerí ľudia, alebo mnohí ľudia sa ale vôbec nemôžu vrátiť do pracovného procesu. A vy ste mi spomínali, že tie debaty vlastne na sociálnej sieti v vašej skupine bývajú niekedy až desivé. Áno, tam už sú úplne zúfale také výkriky vlastne už toho, že to nemá celé zmysel, pretože nevidíme perspektívu, nemáme žiadnu podporu ani teda v štáte, ani v lekároch, a potom sú tam tie existenčné problémy, platenie hypotéky a živobytie. Veľa ľudí potom robí tak, že vlastne predá byt, ide k rodičom, alebo hlavne teda samoživiteľky ženy majú takéto príbehy tam, alebo ich
ich podporujú rodičia, ale to tiež sa dá len chvíľku, teda, že tá rodina bude pomáhať. Už boli teda aj samovraždy, čo mám od pani docentky Dobrodenkovej informácie, s ňou veľa ľudí komunikuje. Infektologička, ktorá sa aktívne venuje a tiež má tieto problémy, tak teda v jeho prípadoch, kedy to už ľudia vlastne zabalili, že už nevideli vlastne zmysel a často sú tam takéto vlastne príspevky, že už to ďalej nevedia dávať, podporujeme sa, alebo zbierku vlastne vyhlásia, že nejak takto sa snažia pomáhať, ale už vlastne aj vo svete veľa ľudí skončilo ako bezdomovcov, že proste naozaj tá finančná situácia je potom neúnosná. No. Ak dobre rozumiem, tú zbierku vyhlásili ľudia v rámci tej skupiny, aby pomohli niekomu? Nie, jednotlivci. Hej, uh-huh. Si vyhlasujú zbierky, alebo proste hľadajú možnosti, že ako prežiť, ako preklenúť to obdobie. Alebo sa teda vrátili do práce, že už nemohli inak. Vrátili sa na plný úväzok a vydržali týždeň, dva. Hej, máme prípad, kedy pán potom ochrnul, že vlastne mu tá vírusová aktivita alebo ten zápal sadol. Čiže ja tiež som preto začala, že dvomi dňami, lebo viem, že keby som išla na plný úväzok, tak to vydrží možno týždeň, dva a sa to celé oveľa viac horší. Aj z tohto mám obavu, ako to dopadne. Takže je to už úplne že zúfale. Je to situácia, kedy tí ľudia alebo nebudú mať z čoho žiť. Proste je to naozaj veľmi náročné a zrejme si to ostatní nevedia predstaviť, že tam nejde o to, že nechceme pracovať alebo tí ľudia nechcú pracovať, ale to nejde. Hej, a rok prejde a čo teraz? Ako sa vlastne stávajú zamestnávateľia? Pretože vy hovoríte, že ste mali šťastie na zamestnávateľa. Ja som hovorila vlastne s pani, ktorá vravela, že ju volali späť do práce napriek tomu, že teda vedeli a uprosili ju, že aspoň na jeden deň, ale nechám, nech to ona vlastne povie neskôr, ale viem, že zamestnávateľia v dnešných časoch veľmi ťažko znášajú, ak teda majú zamestnanca, najmä ak ide o nejaké špecifické zamestnanie alebo teda prácu a ten zamestnanec je viac doma ako v tej práci. Aké majú skúsenosti ľudia vlastne so svojimi zamestnávateľmi? Mnohých poznajú, ale u tých mladých je to vlastne otázka toho, že možno nastúpil pred pol rokom. A celé sa to vlastne vtedy u neho spustilo, pokiaľ ide o post-covidový syndrom. Toto je tiež veľmi závažná otázka, ktorá by potrebovala aj nejaké systémové riešenie, že vlastne oboznámiť tých zamestnávateľov, alebo im dať nejaké možno pokyny, alebo niečo, že aby brali toto do úvahy, že aj takíto ľudia sa chcú vrátiť do práce, chcú pracovať, ale nepôjde to tak, ako predtým. Takže tie skúsenosti častokrát nie sú dobré, hej, že stretávajú sa s ústretovosťou. Ja pracujem v nemocnici, takže asi aj toto prostredie, aj teda môj zamestnávateľ je veľmi ústretový, pozná túto diagnózu, ale nie všetci majú to šťastie, čiže ono by to asi chcelo takú osvetu. Celoplošnú osvetu a edukáciu a pýtajú pomoc. Pýtajú si napríklad zamestnávateľia nejaké potvrdenie, že trpíte vlastne týmto ochorením? U mňa si nepýtali, hej, že ja som si dala iba žiadosť na skrátený úväzok na tie 2 dni zo zdravotných dôvodov a bolo mi vyhovené. No. Ostatní toto neviem konkrétne, ale väčšinou potom teda nechajú tú prácu, že to nezvládnu. A vracame sa vlastne k tomu kolotoču nedostatok financií a už to bože, keď teda ide len o jedného človeka a nedaj Bože ešte živí jedno alebo dve deti, takže tam tá situácia naozaj môže byť vyhrotená. My sme sa rozprávali s pani Máriou, ktorá je učiteľka. Keď sa jej to stalo, tak vlastne zostala zaskočená, ona veľmi chcela ísť späť učiť. Po nejakom čase, čo bola doma, ju aj uhovorili doslova, aby prišla, ale vlastne tuším po týždni alebo po dvoch to musela vzdať a zistila, že nie. Ona má ale šťastie, lebo si našla prácu, môže pracovať z domu. Našla si v tom aj istý spôsob vlastne toho, že to má rada. Takže bola z tých šťastnejších. Ale vlastne všetko o tom, čo ju sprevádza a ako musí s tým napriek tomu bojovať, si môžete vypočuť priamo od nej. My sme vlastne COVID dostali hneď prvej vlne v septembri pred 3,5 rokmi. A ten prvý návrat bol taký normálny, vrátila som sa po 2,5 mesiaci do školy a v podstate nejaké
príznaky toho, že niečo nie je v poriadku, začali v januári. A veľmi naplno, alebo takom stave, akom som vlastne doteraz, to začalo po druhom očkovaní, bezprostredne týždeň po novom, kedy som sa vrátila normálne do školy, a vtedy som ostala odpálená, nefunkčná. To, čo som predtým považovala za bežné činnosti, čo som vládala, na čo som mala energiu, tak som sa nebola schopná postaviť, nebola schopná prejsť, nie je to ešte niečo vydržať. Takže v podstate som v takom stave odtedy. Predpokladám, že boli ste u lekárov, aj sama ste vravili, že vlastne aj ste vymenili lekárov vzhľadom na to, že ste nebola spokojná s vývojom tej situácie okolo vás. Dostali ste diagnózu, alebo dostali ste možno nejaký výhľad, ako by sa to dalo vyriešiť, alebo či existuje riešenie? Povedala by som, že čiastočne. Pretože tým, že som myslela meniť obvodného lekára, teraz mám už tretieho od covidu a teraz konečne mám lekára, ktorý naozaj sa zaujíma a ktorý ma neodpaľuje. Ja nehovorím, že som hypochonder, že teda som počula od lekárky, ktorá sa vraj venovala veľmi intenzívne covidovým pacientom, ale po covidiaci oni sú hypochondri. Tak naozaj môžem povedať, že to, čo vedia vyriešiť, to, čo naštudujú, lebo stále je to vec trošku taká dosť neznáma aj pre nich, tak v tom sa mi ušili pomôcť. Mám veľmi dobrú hematologičku, ktorá ma postavila na nohy. Mám veľmi dobrú obvodnú, mám veľmi dobrého ortopeda, ktorý naozaj robí, čo vládze a čo môže. Čiastočne tie veci, ktoré sme vedeli pohasiť, tie sme pohasili, ale veľakrát od nich na to, čo stále pretrváva, dostávam odpoveď, neviem. Pani Mária spomínala, keď sme s ňou rozprávali, že vlastne chcela invalidný dôchodok. Ale mala tú smolu, že u nich skončil posudkový lekár a teda zostala stáť vo vzduchoprázdne. Ako je to vlastne s ľuďmi ako vy a ďalší, ktorí by chceli vlastne po tom roku penky požiadať o invalidný dôchodok, lebo to je zrejme cesta, a idú za posudkovým lekárom? Aké sú tam skúsenosti? Nie sú dobré. Ešte nie je nikto, komu by schválili na long covid invalidný dôchodok, aspoň nemám tú informáciu. A v skupine si to teda zdieľame, takže nie je to akceptované ako ochorenie pre invaliditu. Viem, že aj vy ste boli vlastne u posudkového lekára. Ako to prebiehalo? Ako som vravela, že ja mám dosť pozitívne skúsenosti so špecialistami a so svojou obvodnou lekárkou, tak sa mi to tam Pokazilo a zažila som úplne veľmi nepríjemný zážitok. Ja som mala v tých posudkoch, tým, že ja som mala aj tie výsledky také, aj to objektivizované tam trošku bolo, čiže mali na čom stávať tí špecialisti, tak tam bolo napísané, že teda neodporúčajú mi návrat do práce, že mi to zásadne ovplyvňuje fungovanie a podobne. A je moja lekárka sa vyjadrila, že tu nie je o čom, že to určite bude iba akoby formalita, tak pán doktor to úplne spochybnil. Ako celú tú diagnózu, všetko povedal, že on je ten, čo posudzuje, že oni majú liečiť, ako veľmi, veľmi nepríjemná skúsenosť to bola naozaj. No ja som sa potom odvolala, lebo tak všetci tí lekári boli akoby z toho fakt zhrození. Jedna špecialistka dokonca chcela, že ho bude kontaktovať, že ju to akoby až urazilo, že akoby ona ma lieči a on to popre a že v podstate akoby jej vyjadrenie nemá teda význam, tak mi radili sa odvolať, že to pôjde na ústredie a že tam teda istoto už bude posudzovať niekto iný a bude brať ohľad na to, čo je napísané. Tak som sa odvolala, prešli 2 mesiace, prišlo mi teda oznámenie, že predlžujú si dobu na posúdenie o ďalšie 2 mesiace, ze zákonom je stanovené, že teda to môže trvať až 120 dní. No a po 120 dňoch, keď prišiel papier, už som myslela, že prišlo to rozhodnutie, ale tam prišlo napísané, že prerušujú konanie a že teda zastavujú to. Ja vôbec som nerozumela, o čo ide, ani som nevedela, že takéto niečo je možné, že keď uplynie zákonom stanovená lehota, že sa dá niečo prerušiť a neriešiť, tak som sa informovala na sociálne poisťovne a bolo mi povedané, že majú málo personálu. Tá pani tak povedala, že viete, že po covide sa všetci odvolávajú a všetci by chceli invalidní a že nestíhame. Tak už aj z toho bolo cítiť, aký postoj vlastne je k tomu, že vlastne po covide sme sa všetci rozhodli byť doma, alebo neviem, alebo ako to vnímajú. Tak kto vie prečo. A vysvetlila mi to tak, že vlastne je to prerušené. Neznamená to, že sa tomu nebude niekto venovať, ale pretože už nemajú zákonne dobu, tak to museli prerušiť, lebo už uplynuli tie všetky termíny, ktoré boli. Áno. A keď som sa pýtala, koľko to asi bude trvať, povedala, že to môže trvať mesiace, hoci ako dlho.
hoci koľko. No. Takže... Ste ojedineli prípad s takouto skúsenosťou? Alebo... Nie, je nás viacej. Niektorí, tým, že sme veľmi unavení a vyčerpaní a potrebujeme energiaspoň na tie základné aktivity, tak niektorí, keď podajú už ten návrh o invalidný a zamietnú im, oni už nemajú silu sa ani odvolávať. Hej. Že naozaj, a keď počujú tam tieto skúsenosti a aj ten zážitok s posudkovým bol naozaj veľmi nepríjemný, tak niektorí už potom ani nevládzu ísť ďalej. Že vlastne ten systém získa to, že má pokoj. Že má potom pokoj, ale ešte sa nestalo, že by niekto mal skúsenosť takú, že by mu to uznali a aspoň trošku pomohli. No. Hovoríme o sociálnej poisťovni, ale vlastne každý z nás má svoju zdravotnú poisťovňu. Ako vlastne v tomto prípade reagovala vaša zdravotná poisťovňa? S ňou som o tom akoby nekomunikovala. Uh-huh. Ani som nevidela dôvod, že vlastne či by mi mohla a v čom by mi mohla pomôcť. Takže zdravotné poisťovne do toho nejak... My potrebujeme nejaký ten akoby... Zastrešovací orgán, ktorý by vám pomohol. Uh-huh. Ja vlastne som komunikovala so sociálnou poisťovňou, ktorá povedala, že by sa nemalo stať, že nebude uznaný vlastne pri postcovidovom syndróme to, že ním netrpíte. Bolo to stanovisko poisťovne a zároveň vlastne poisťovňa povedala, že by sa chcela na vás nakontaktovať. Vyžiadali si aj kontakt. Neviem, či kontaktovali vašu skupinu alebo konkrétne vás, lebo na vás som dávala kontakt a či ste sa rozprávali. Nekontaktoval ma nikto. A ja som túto informáciu dala do skupiny, lebo po reportáži všetci teda sa tak tešia, keď nejaká taká trošku osveta príde, že sa venuje, tak ma kontaktujú. Či už niekto kontaktoval, či sa niečo podarilo. A teda nepodarilo sa nič. No. Možno môžeme skúsiť druhý krok, pošleme vlastne opačne kontakt. A možno je dobré, aj keď naozaj treba priznať, že je vás síce veľa a je to veľký problém, ale tých problémov v tomto, na tomto Slovensku je veľa, aj tých zdravotných, takže na jednej strane chápem, na druhej strane možno naozaj treba zintenzívniť tú komunikáciu medzi jednotlivými ľuďmi. Stále spomíname tú skupinu, ktorá vznikla na sociálnej sieti. Koľko vás bolo na začiatku? Ja som sa tam pridala asi pred rokom, som o nej zistila a vtedy bolo okolo, ja neviem, do 3000, teraz je nás do 4000. Takže úplne v začiatku viem, že to boli nejaké 3-4 osôbky, ktoré sa tak dali dokopy, hej. A pomaličky sa to rozrastalo. A určite nás oveľa viac, no tej skupine nie všetci vedia. A niektorí ani nevedia, čo sa deje s nimi. No. Aha. A ako sa voláte, ak by vás chcel niekto vlastne vyhľadať? Lankovit Československo. A je to na sociálnej sieti, ano. Vlastne Facebook. Áno. Spomínali ste lekárov, ktorí sú vlastne členmi tejto skupiny, pretože sami majú tieto problémy, ale viem, že vám pomáhali aj lekári, ktorí teda netrpia post-covidovým syndromom, ale konzultovali vlastne aj v rámci skupiny s ľuďmi. Pridali sa sami, oslovili vás? Áno, dávali tam rady, hej, že boli veľmi zlatí a aj rozprávali, že im to pomáha akoby sa edukovať v tej problematike, že keď už prečítali, že 20-30 ľudí trpí podobným, tak už im to začalo vlastne možno, že zvedavosť aj takú nejakú chuť pomôcť, že čo sa to deje, takže začali sa tomu potom viacej venovať aj odborne, alebo tam dávajú aj teda nejaké rady, hej, že sa snažia, že čo sa im osvedčilo, alebo áno, sú niektorí veľmi, veľmi zlatí, že sú tam a snažia sa pomáhať. Michal povedal, že sa mu zdravotný stav vlastne po tom, čo natrafil alebo našiel si, mal šťastie, stretol lekára, ktorý sa ním zaoberal, zlepšil zhruba na 80%, ale že občas sa tie problémy ešte prihlásia. Na koľko percent sa to zlepšilo u vás? A hovoríme o 21 mesiacoch, aby som to zdôraznila. Bojím sa to úplne povedať, lebo viem, že potom častokrát príde aj k zhoršeniu, ale boli obdobia, kedy sa, ja neviem, zlepšilo to na nejakých 50%. Asi nad 50% som sa nedostala ešte. To nie, no. Keď je to tak, že niečo zvládnem a potom minimálne toľko potrebujem na regeneráciu. A ľudia v skupine, keď hovoria vlastne, či sa za rok, pol rok, niekoľko mesiacov alebo aj 3 roky vlastne niekam posunuli? Máme zopár takých, ktorí teda napíšu potom a tým nás chcú motivovať a dať nádej, že sa im podarilo možno na nejakých 80%, že na polúvesku zamestnať alebo ísť na nejakú už aktivitu, prechádzku s rodinou, takže to tam zdieľajú, čo nás vždy veľmi tešia, dáva nám nádej. Ale sú to skôr ojedinelé
prípady. Hej, skôr je to, že sa to nejak extrane lepší, alebo minimálne. Hej, a je to obdobie 3 rokov, už niektorí sú vlastne 3 roky tak. Ale úplne sa vrátiť aktívne do života ako predtým, to je veľmi ojedinelé zatiaľ teda. Predsa len s maličkou nádejou a možno s maličkým optimizmom končíme náš rozhovor. Ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie aj za tie slová, ktoré asi viacerých zaboleli, pretože ak nás počúvajú alebo pozerajú ľudia, ktorí tým trpia, vieme presne, o čom hovoríme, teda vedia presne, o čom hovoríme. A jediné, čo vám môžem zapriať, teda okrem zdravia, to na prvom mieste, a nie je to fráza, aby naozaj prišla chvíľa, že budú s vami komunikovať nielen ľudia, ktorí trpia post-covidovým syndromom, ale aj ministerstvo zdravotníctva, možno ministerstvo práce a sociálnych vecí, poisťovňa, sociálna poisťovňa, a možno by to chcelo začať aj od tých lekárov, ktorých našťastie teda pribúdá, a v tom, že teda veria, že niečo také je a že sa tým treba zaoberať. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za návštevu štúdiu. Ja ďakujem veľmi za pozvanie a za to, že nám dávate priestor a pomáhate tej osvete, ktorá je veľmi dôležitá. Za maličko. Ja sa volám Marika Dulajová, ďakujem vám za pozornosť a teším sa na stretnutie opäť na budúca. Dovidenia.